Ak som dobre počítal, tak členom dobrovoľného hasičského zboru zo Žarnovice sme v našej relácii venovali doteraz len dve vysielania. Dobrovoľní hasiči v Žarnovici sú pritom najstaršou organizáciou v našom meste, existujúcou od roku 1884. V roku 2020 sme vysielali udalosť, keď minister vnútra Robert Kaliňák odovzdal žarnovickým hasičom v roku 2010 nový zásahový automobil. Okrem plnenia úloh zo zákona sa hasiči venujú aj ďalším činnostiam, a tak sme vám pred rokom a pol priblížili hasičské preteky, takisto z roku 2010. Aj dnes sa budeme venovať hasičským pretekom, a to v Revišskom Podzámčí v roku 2011. Súťažné družstvo Plameň dobrovoľného hasičského zboru zo Žarnovice zažilo pri hasičských súťažiach rôzne situácie, prameniace z rozdielnej zásahovej techniky, ktorou disponujú jednotlivé mestá a obce. Preto sa rozhodli zorganizovať súťaž nazvanú Magirus Cup s rovnakými podmienkami pre všetkých súťažiacich. V sobotu 24. septembra 2011 sa v Revišskom Podzámčí stretli hasičské zbory z celého stredného Slovenska a používali čerpadlá Magirus. Súťažili 7-členné družstva v kategóriách muži a ženy v disciplíne požiarny útok.
Po čase, vyhradenom na prípravu, súťažiaci vybehli nasávať vodu z nádrže, spustiť čerpadlo, roztiahnuť hadice na vzdialenosť 70 metrov a prúdmi vody zasiahnuť dva terče. Prvého ročníka súťaže sa zúčastnili aj hasiči, mládežníci zo Žarnovickej prípravky do 16 rokov. Boli zaradení do kategórie žien a dosiahli najlepší dovtedajší výsledok. Obsadili prvé miesto. Na druhom mieste skončila Janova Lehota a na treťom mieste družstvo žien zo Slepčian. Do mužskej kategórie sa zapojilo 8 družstiev. Najlepší čas dosiahlo družstvo z Novej Dediny. Druhé miesto obsadilo zmiešané družstvo Štefultova a Kopaníc. Tretie miesto obsadili Sliažany. Družstvo dobrovoľných hasičov zo Žarnovice, vedené veliteľom zásahovej jednotky Lubošom Zimanom, skončilo na nevďačnom 4. mieste, rovnako ako pred rokom. Myšlienka organizovania Magirus Cupu sa ujala. V nasledujúcich rokoch sa uskutočnilo niekoľko ďalších ročníkov. Come on, come on, come on!
Lubo, máme nějaký chlapce, co nám pomohou. Bude nasledovať 15-minútová prestávka na občerstvenie a všetky ostatné veci, tak ak budete mať chuť. No a potom odštartujeme druhé kolo. Žarnovica je na štarte. Pome, babi! Pome, babi! Pome, babi!